zadržať samotné. Nemusí to sa špínka, ale konkrétne musí základ vykonať. Výška, rôzne podklady, rôzne povrchy, výšky, hĺbky. Keď je táto psychika potrebné použiť, tak ten pes musí vykonať presný základ. Takže vidíme, trošku zadržaniu vákatova, celú vykonáva eskortu vozidla. V prípade, že by sa pokúšili, tak ste mohli vidieť, okamžite dojde k zadržaniu páchateľa. Pes je čiže tento pes drží a pracuje a bojuje s páchateľom a keď mu celú režimuje. To je veľmi dôležité, keď si máme samozrejme, keď sa ideme na život, devastačné členy, drží sa ten pes dokáže poškodiť veľké dochádza k určitému šoku, tak som to prirovnal ešte na spôsobu. Takže vykonáva sa eskorta, v prípade, že by sa páchateľ pokúsil uniknúť, dochádza k okamžitému zadržaniu, v prípade, že sa tento psík musí byť každopádne volatilný, to znamená, že nemohli samostatne napádať, musí reagovať jedine na hodiny provoda alebo na vzniknutú situáciu. To znamená, že keď sa páchateľ rozhodne zaútočiť na policajta, samozrejme tento pes musí takýto zákon vykonať. V prípade, že by nevykonal, tak nie je vhodný do našej služby. Ďakujem pekne. Koniec ukážky? Nie. Nie, dobre. Samozrejme máme pripravené ešte nejaké iné veci. Takže v ďalšej našej ukážke uvidíme, som povedal také trošku akrobatické zadržania, ktoré budú cez samotné vozidlo. Nie sú to úplne štandardné zákusy, ktoré